Prírodná zeleninová polievka, tak na jej prípravu potrebujeme tak, vývar, ktorý som si dala 40 g masla, 50 g cibula a teraz všetko po 70 g mrkva, petržlen, kaleráb, zeler, karfiol. Karfiol som dala mrazený ako také hlavičky, 100 g zemiakov, to všetko sa nakrája na také rezančeky, alebo akokoľvek chcete. No a tak na dochutenie 3 stručky cesnaku, sol, mleté čierne korenie, vegetu a mletú rascu. Na zimnenie polievky ešte potom trošku masla, si nedám všetok na to opraženie tej zeleninky, dám tam trošku oleja a ešte potom tú petržlanovú čerstvú vňaťku, ktorú nasekám. Cibulku si nasekám na malé drobné kocky, ktorú si hneď z prúdka opražím, dám si tam to maslo. No a teraz tú zeleninku pekne opečieme. Ak máte radi papriku mletú, tak si môžete tam dať aj mletú papriku. Keď nám tá mrkva pustí tú šťavu, potom to zalejeme studenou vodou, aby sa viac vyluhovali tie zeleninky a sekáme si tú vňaťku. To je všetko. Tá mrkva, nech sa vám uvarí tak do takého 3/4 meka. Potom si tam dajte zemiačik a karfiol ku koncu. A keď si dáte karfiol, tak si ho dajte tak, že bude otvorený hrniec. Lebo zasa karfiol má lepšiu chuť. Pridajte si tam trošku, malú trochu citronovej šťavy alebo malú trošku octu, lebo zasa ten karfiol vám ostane pekný biely. A nebude taký horký alebo taký moc výrazný, aký býva karfiol. Varíme vždycky na takom miernom ohni, lebo sú polievky potom chutnejšie, nie sú také hneď uvarené, rozvarené a majú aj chutnú polievkovú, ako aj chuť. A cesnak pôjde potom tak u koncu. Vyzerá to tak, že už by aj tie zemiačky mohli byť uvarené. Teraz tam dáme tu ten karfiol, ten cesnak. A cesnaku tak podľa chuti už potom pridáme, ak by bolo málo. Dáme už hneď aj tú rascu a tú mladú červenú papriku, kto chcete, ale ja dám len rascu. Necháme to otvorené, ako som spomínala. Pridám tam malú trochu citronovej šťavy. Nedávam veľa, ale len tak, aby bol ten karfiol pekný. Pridám trošku práškového cukru, aby sa tak vytiahli chute iné. Polievka sa akurát uvarila. Tak teraz na konci ho len zjemním tým maslom. A pridám tam tú spomínanú vňaťku petržlenovú. No, už ho odstavím, aby tá vňaťka nebola horká.